Takisto sme ukázali stenku v kordóne, keď jedna strana má vytlačiť tú druhú, čo je práve veľmi užitočné pre políciu, ako držať a udržať kordón napríklad proti futbalovým fanúšikom. Вырезали болезни за белой коры одинокого дерева. Горе гуляет в одеждах из простыней. Готовы! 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 Раз! Два! Три! Som ťa učil. Pretože na ulici, v ťažkej životnej situácii, to bude práve takto. Ak ťa budem byť slabou, ja ťa klamem. To znamená, že ti chcem zle, pretože ty sa potom brániť nenaučíš. Preto si myslím, že